Takže vy stále neviete, ako robiť keyframes v CapCute? Keyframes sú veľmi dôležité a práve vďaka nim som urobila tento efekt. Poďme na to, otvoríme CapCut a vložíme tam naše video. Dole v pravom rohu sa nachádza tento kosoštvorec a práve ten kosoštvorec slúži na tvorenie keyframes. Takže ako na to? Premyslite si najskôr, čo sa má hýbať alebo zmeniť veľkosť. Ja si zvolím nálepku a vložím si ju tam, kde ju chcem mať umiestnenú v tom videu. Hodiacu čiaru posunieme nejak do stredu na tú nálepku a klikneme na kosoštvorec. To nám zaručí to, že v tomto bode bude na tom mieste tá nálepka. Teraz z tohto bodu sa posunieme buď dopredu alebo dozadu a zmeníme veľkosť, umiestnenie alebo tvár tej nálepky. Ten druhý keyframe sa nám už pridá automaticky, no a vlastne toto nám z toho vzniklo. Poďme si to ešte ukázať na jednom príklade, teraz spravíme to, aby nám text priletel, chvíľku ostal na obrazovke a potom odletel. Vložíme si náš text, vodiacou čiarou sa posunieme dopredu, klikneme na keyframe, posunieme sa opäť trošku dopredu a klikneme na tom istom mieste keyframe. Teraz sa posunieme na tom texte vodiacou čiarou úplne dopredu a text posunieme úplne doľava, aby sme ho nevideli. Posunieme sa vodiacou čiarou úplne na záver toho textu a posunieme ho zase doprava. Takto jednoducho sme urobili tento efekt. Takže uži si tvoju tvorbu videí a pre viac podobných tipov ma nezabudni sledovať.